Pri páde utrpel komplikovanú frakturu lebky, úlomok kosti poškodil mozog a krvácanie spôsobilo útlak. Teraz ho čaká veľmi dlhé liečenie a rehabilitácia. A bude normálny? Definujte normálny. No, či bude chodiť a tak. Aha. No, v tejto chvíli nevieme odhadnúť rozsah poškodenia. Uvidíme viac, keď sa prebudí. Ďakujem. Haló, dobré ránko. Viete sa. Nenamáhajte sa, ste v nemocnici po ťažkej operácii hlavy. Si OK? Pozrite na mňa. Dobre, teraz skúste pohnúť prstami na tejto nohe. Vynikajúce. Teraz na druhej. Pomaličky skúste. No, vyzerá, že to bude v poriadku. Rodičia neprídu? Nie, o brata sa starám ja. Aha. Dobre, tak necháme vás. Čo sme si hovorili o oblícovaní? Pozri, ako si dopadol. Ja zva cez pol hlavy. Aspoň bude vyzerať drsne. Títo tu ťa možno zachránili, ale vďaka tej krvi od Henty. Vieš, čo to pre teba znamená? V klube si skončil.